Aj dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska. Dediny, dzedziny aj valaly. Dobre sa pozerajte a tipnite si, ktorú obec vidíte. My máme slanú studňu. Siričito, uhličitanová vajcovka. Dnes vás vezmeme do obce, v ktorej majú mimoriadne šikovných chlapov. Jeden čaruje s tenisovou raketou, iný na klavíri, ďalší dokáže z majestátnych koní urobiť krotkých baránkov. No a zda ten najslavnejší zaklína futbalovú loptu. Ak viete, z ktorej dediny pochádza náš futbalový reprezentačný brankár Ján Mucha, tak potom poznáte aj odpoveď na dnešnú hádanku. Už viete? Jeden to vie parádne s loptou, iný na klavíri, ďalší vymodeluje sochu aj z orieška. Títo šikovní chlapi majú spoločné to, že pochádzajú z obce Bela nad Cirochou. To je dedina z dnešnej hádanky. Poďte sa tam spolu s nami pozrieť. Nie, neprepliste, stále je to o obci Bela nad Cirochou. Práve odtiaľ pochádza náš reprezentačný brankár. No Janko Mucha je priamo rodák z Belej, od základnej školy, všetko, čo patrí k tomu. Sme v jednej z najväčších obcí Horného Zemplína. Dominantou je rímskokatolícky kostol. Pochádza z roku 1912, čiže je to v slohu neogotika. Jedným z takých pokladov našej dediny je aj 19 rodákov kňazov. Toto je jedna z najstarších historických pamiatok v obci. Tento obraz má najmenej 200 rokov. Viaže sa k nemu taká príhoda, bol veľký požiar v obci. Požiar zachytil nejakých asi 10 stodol. Tu, kde bol tento obraz, preskočil. Takže taký malý zázrak sa pripisuje, preto si ho tak veľmi vážime. A zázraky robí aj tento prameň. Je to pomoc pri problémoch s trávením. Bukovi my máme slanú studňu. Siričito, uhličitanová vajcovka. Toto je Macko. Má 3 roky, váži 1 tonu a furmana Janka Suška počúva na slovo. Konom sa venuje od malička. Dnes je to jeho živobytie. Musí počúvať, musí vedieť, čo gazda chce od toho konia, čo vyžaduje. Nie, je to nebezpečné. Aj vycítiť je, čo je dobre, čo je zle. Čári mári fuk. Pozrite sa, čo dokážu šikovné ruky Pavla Mitru. Celú krížovú cestu dokázal vytvoriť vo vajíčkach, no to nie je všetko. Najmenší výtvor je v lieskovom oriešku. Ja sa rozrobím viac tých orieškov, aj tie sošky, do každého si poukladám. Najprv a potom vyberem, namalujem, potom zasa vložím. Pomaly som sa s tým vyplal. Šikovné prsty má však i 22-ročný Mário Burda, tenisový tréner a klavírny virtuóz v jednom. Tieto tóny počujete prvý aj posledný krát. Mário komponuje vlastné skladby, no žiadnu z nich nezahrá dvakrát. Stále je to premiéra aj derniéra tej skladby. Stále je to nám niečo iné, nejakú inú ozdobku, čiže tá pieseň je pri každej príležitosti iná a nová vlastne. Som sa naučil hrať pre zážitok tej hudby, nielen to, čo je presne v notách napísané. Z Belej nad Cirochou, Jana Vedasová, Televízia JOJ.